V dnešnom videu sa pozrieme na Fujinon XF 16-80mm f4 ROIS VR v kombinácii s Fujifilmom X-T4. 16-80 je najnovší univerzálny objektív Fujifilmu určený pre všestranné využitie. Môžete si ho kúpiť aj v sete s niektorými fotoaparátmi. V tomto videu sa zameriam na to, ako 16-80 funguje s najnovšími Fuji fotoaparátmi, najmä s X-T4. To znamená, že sa pokúsime zistiť, či je dostatočne ostrý pre nový 26-megapixelový senzor, ako funguje automatické zaostrovanie vo videu a ako funguje optická stabilizácia v kombinácii so stabilizáciou senzora. 16-80 na APS-C ponúka klasický rozsah ohnísk 24 až 120 mm vo full frame ekvivalente. Vďaka tomu je vhodný na všestranné využitie od krajiniek až po portréty a produktovú fotografiu. 24 mm je dostatočne široké ohnisko na všestranné využitie, 120 mm je taktiež slušný dosah. Pokiaľ si beriete len jeden objektív, 16-80 mm na APS-C je veľmi dobrá voľba. F4 je pre tento typ objektívu dobrý kompromis. Taktiež postačuje na všestranné použitie, zachováva malé rozmery, ale mimoriadne svetelný objektív to nie je. Vzhľadom na rozsah ohnízk je tento objektív veľmi kompaktný. Dlhý je iba 89 mm a váži 440 g. Vďaka tomu je veľmi vhodný na cestovanie. Vyváženie v kombinácii s X-T4 je úplne v poriadku aj napriek menšiemu gripu. Kvalita vyhotovenia je na setový objektív nadštandardná. Vonkajšia konštrukcia kombinuje kov a kvalitné plasty. Dá sa povedať, že objektív pôsobí aj trochu prémiovo. Bajonet je samozrejme kovový a celý objektív je utesnený. Na rozdiel od Fuji fotoaparátov, dizajn objektívov je viac strohý, ale určite neurazí. Celkovo som s kvalitou vyhotovenia spokojný. Čo sa týka ovládania, na objektíve je clonový prstenec s klikmi. Ja osobne to veľmi oceňujem, keďže je to môj preferovaný spôsob nastavovania clony. Samozrejme ho môžete nastaviť do pozície A a clonu upravovať vo fotoaparáte. 16-80 samozrejme používa Focus by Wire systém. Chod prstenca je preto 100% plynulý, ale neposkytuje žiadnu odozvu. V nastaveniach fotoaparátu si môžete vybrať lineárne ostrenie alebo premenlivé vzhľadom na rýchlosť. V lineárnom režime je manuálne ostrenie vcelku dobré na Focus by Wire systém. Na objektíve nie sú žiadne prepínače, takže stabilizáciu a režim ostrenia musíte nastaviť vo fotoaparáte. V tomto prípade je to podľa mňa v poriadku. Čo sa týka optických vlastností, na 16 mm je ostrosť v strede veľmi dobrá už od f4. O trochu sa zlepší pri f5,6, ale v podstate je rovnaká po f11. To isté v podstate platí približne do 35 mm. Pri dlhších ohniskách sa ostrosť znižuje. Pri 80 mm je ostrosť v poriadku, ale pravdu povediac moc neohúri. Ostrosť v rohoch je viditeľne nižšia ako v strede. Pozitívne je, že je veľmi podobná od f4 až po f11. Rohy sú najostrejšie v strede rozsahu, teda okolo 35 mm. Pri 16 mm je najlepšia ostrosť okolo f5,6 a stále postačujúca, ale znova neohúri. Podobné je to blízko 80 mm. Celkovo je to podľa mňa stále dobrý výsledok s ohľadom na veľkosť a rozsah ohnísk. Ostrosť postačuje na bežné využitie a je to priateľný kompromis za všestrannosť a prenosnosť. Ak potrebujete ostrejšie rohy, 16 až 55 mm f2,8 bude pre vás lepšou voľbou. Množstvo chromatickej aberácie je veľmi malé. Aj s plne otvorenou clonou je množstvo dostatočne malé na to, aby sa dalo plne odstrániť korekciou vo fotoaparáte alebo v postprodukcii. Skreslenie je vcelku výrazné. Pri objektívoch podobnej konštrukcie je to ale dnes bežné a skreslenie je znova plne odstranené vo fotoaparáte alebo v postprodukcii. Výsledné fotografie skreslené nie sú. Kresba rozostreného pozadia je podľa mňa vcelku pekná. Pri fullframeovom ekvivalente F6 nie je hlavným účelom tohto objektívu rozmazať pozadie,
ale samotné bokeh má plynulý prechod a peknú kresbu. Kontrast a farby v kombinácii s X-T4 sú podľa mňa veľmi silnou stránkou tohto objektívu. Maximálne zväčšenie je 1:4, čo je veľmi dobrý výsledok. Kvalita obrazu na minimálnej ostriacej vzdialenosti je na tento typ objektívu vynikajúca, takže je to veľmi schopný semi-makro objektív. Automatické ostrenie pri fotografovaní je veľmi dobré. V kombinácii s X-T4 nie je vidno takmer žiadny hunting, presnosť a rýchlosť je taktiež vynikajúca. Vo videu som mal s týmto objektívom taktiež veľmi dobré výsledky. Dokonca aj zaostrovanie z blízkej vzdialenosti do nekonečna zvláda bez huntingu. To je momentálne najťažšia skúška pre X-T4, takže v podstate všetky bežné situácie by 16-80 mal zvládať bez problémov. Optická stabilizácia v kombinácii so stabilizáciou snímača v X-T4 je vynikajúca. Táto kombinácia by mala poskytovať 6,5 EV stabilizácie, čo je maximálna udávaná účinnosť, ktorú môžete dostať z X-T4. Stabilizácia viac ako postačuje pre statické zábery alebo plynulý pohyb. Dokonca aj pri 80 mm sú zábery stále veľmi stabilné. Stabilizácia je celkovo veľmi silnou stránkou X-T4 a tohto objektívu. Čo sa týka videa, pozitívne je, že viditeľné nie je takmer žiadne ostriace dýchanie, objektívy v zábere pri preostrovaní teda zostávajú stále rovnako veľké. Bohužiaľ tento objektív nie je parfokálny a nie je vhodný pre zoomovanie vo videu. To sprevádza blikanie spôsobované profilovými korekciami. Dúfam, že sa Fujifilmu časom podarí opraviť to pomocou nových firmwareov. Na záver môžem povedať, že 16-80 je podľa mňa dobrým kompromisom. Rozsah ohnízk je veľmi univerzálny a pokrýva potreby väčšiny užívateľov pri bežnom používaní a cestovaní. Objektív je ľahký, kvalitne spracovaný a utesnený. Automatické ostrenie a kombinovaná stabilizácia sú silnou stránkou 16-80 v kombinácii s X-T4. Ostrosť je vzhľadom na určenie objektívu v poriadku. Rohy sú podľa očakávania menej ostré a takisto aj obraz blízko 80 mm. Naopak kresba pozadia a optický charakter určite neurazia. Chromatická aberácia je tiež veľmi dobre zvládnutá. Tento objektív celkovo môžem odporučiť. Univerzálnosť podľa mňa dokáže kompenzovať ostrosť v rohoch, ktorá je pre bežné použitie stále dostatočná. 16-80 je veľmi dobrá všestranná voľba pre majiteľov X-T4. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.